Kedysi, v dobách dávnych, predaj nehnuteľnosti vyzeral takto. Realitní makléri využívali riadkovú inzerciu. Čierno-bielý text však časom vystriedala farebná fotografia, vďaka ktorej ľudia môžu nehnuteľnosť a maklérov vidieť na vlastné oči. Skeptici hovorili, to je len výstrelok, zbytočná práca naviac, nebude to fungovať. No a dnes je fotka v realitách úplnou samozrejmosťou. Nenájdete realitný portál, kde by fotky nehnuteľnosti neboli. Doba ale ide stále dopredu. Fotografiu teraz strieda nový fenomén. Je ním video, prinášajúce do realit úplne nové možnosti. Pohyblivý obraz aj zvuk. Áno, skeptici opäť kričia, nemá to budúcnosť. Realita je však taká, že video funguje už teraz a prináša prekvapivé výsledky. Týmto svojím mobilom som natočila video obhliadku a za 3 dní som prenajala nehnuteľnosť. Proste doslova, musím to tak nazvať, skončila mi turistika. Príde fakt vážny záujemca. Prvý, druhý, maximálne tretí je kúpec. Videá sú o úspore vášho času. S využitím videoobliadky som predala byt za 3 týždne. Na konci roku 2012 jsem natočil svoje vánoční video, které jsem publikoval na YouTube. A několik měsíců poté se mi ozvala klientka, které jsem prodal její dům a inkasoval jsem provizi ve výši 380 tisíc korun. Jednoducho, z video máte oproti fotke obrovskou konkurenční výhodu. Pokrok nezastavíte. Můžete ho však využít vo svůj prospěch. Už čoskoro vás naučím ako? A úplne zdarma. V online tréningu Video Akadémii zvýšte si svoje zisky vďaka videu. Aj vy.